Dávali ste pokrstiť svoje deti preto, lebo ste to chceli vy, alebo preto, lebo to veľmi chceli ostatní z vašej rodiny? U nás je toto naozaj veľmi častá téma, keďže Tami má 2 roky a nie je pokrstená, tak samozrejme z každej strany počúvam otázky typu, či bude pokrstená a kedy ju plánujeme dať pokrstiť a podobne. Ja môžem teraz za seba povedať, že malá nebude pokrstená a neplánujeme ju dať pokrstiť. Ja viem, že ostatní z rodiny by si to želali, aby bola pokrstená, ale určite to nebudem robiť len kvôli tomu, lebo ostatní to tak chcú. Ja síce som pokrstená, aj mám prvé sväté príjmanie, ale ja toto celé neuznávam. Nechodím do kostola, nemodlím sa, nedodržiavam vôbec tieto kresťanské zvyky a tradície a ani malú neplánujeme viesť týmto smerom. A práve z tohto dôvodu ju nebudeme dávať ani krstiť. Samozrejme, ja viem, že toto video, keď zbadajú niektorí z mojej rodiny, tak sa im to úplne nebude páčiť, ale nebudem proste dávať krstiť svoje dieťa len preto, lebo okolie si to tak želá. Takže by ma zaujímalo, aký máte na toto názor. Ja viem, že to budú rôzne názory, pretože niekto chce pokrstiť svoje dieťa, niekto nie, ale zaujímalo by ma, či si niekto riešili takúto situáciu, že veľmi ostatní chceli, aby vaše dieťa bolo pokrstené a ako ste sa nakoniec rozhodli.